Jak sa máš? Prvých 100 km je zvládnutých. Stavená pračka. To asi, že má byť vtipné, alebo čo? No je to trochu messy. Na tento úsek som sa super tešil. Je 3:45. Smrdím jak zmoknutá hus. Spať v spacáku. 1 hodina v noci a našiel som perfektné ubytko. Tadá! Bolo trochu nechutné, že to sú nejaké krvavé stopy a tak. Organizátori, ja som musel byť dosť vtipný ujkovia a tituli. Prečo to ľudia robia takýto ultra cycling, alebo prečo to ja robím? Na zemi som našiel banán. Dneska to naozaj ten deň má do seba, to je skúška. Mi takto robí Ritka. Pán majiteľ frflal, čo má s tým spoločné. Ideš. Neviem, či som bol už niekedy v živote viacej unavený. Tak mi spadol tak bicykel brutálne. Batovský balvan. A tí, čo nedokázali 4 dní naháňať mamuta, tak tí boli chudáci. Priznávam malú krízičku. Ešte to bola asi najväčšia blbosť. To reznúť, tajá to. Je to dosť vtipné. No zaujímavé to je. Tá vandrovka ide už 40 minút. Medveď ma leze do... Také výčitky svedomia, že som tam nechal samého, že či tam nezahynie. Snežík. Ja, že včera večer ísť do cieľa, to ukázal jak totálna blbosť. Vtáčik. Radšej by som urobil 6-7 Ironmanov, než toto. Posledných 24 výškových metrov.